Vzniklo to úplne nevinne. Boli to študenti, ktorí chceli priniesť do Banskej Štiavnice niečo nové, chceli vymyslieť nejakú akciu, ktorá sa navždy zapíše do histórie, no a myslím si, že sa im to aj dokonale podarilo. Keď pripravovali rôzne stratégie, ako tento ples študentov pripraviť a zorganizovať, tak si povedali, že no čo, zavoláme nejakú kapelu a hádam, nejakí ľudia prídu. Začali sa im ozývať ľudia nielen tu z Banskej Štiavnice a z okolia, ale prihlasili sa im dokonca ľudia z celého Slovenska a ples mali behom pár dní na kompletku vypredaný. No a dnes máme my, všetci, ktorí sme tu, možnosť zapísať sa do histórie v poradí tretieho party plesu tu v Banskej Štiavnici. How do you feel right now?
We'll be right back.